Učebné štýly. Proces učenia je kľúčovým psychickým javom v poznávaní sveta v oblasti kognície, kognitívnych schopností. Existuje viac definícií pojmu učenia. V širšom zmysle slova znamená nadobudnutie individuálnej skúsenosti, v užšom zmysle ide o cieľavedomé, systematické nadobúdanie vedomostí, zručností a návykov či foriem správania. A v psychologickom ponímaní učenie je relatívne trvalá zmena v správaní, ktorá vyplýva zo skúsenosti. Na základe uvedených chápaní proces učenia je kľúčovou témou v oblasti všeobecnej psychológie, všeobecnej pedagogiky a didaktiky a pedagogickej psychológie. S rastom pedagogických a psychologických poznatkov, ale aj so zvyšujúcimi sa nárokmi na edukáciu a jej výsledky sa učebným štýlom začala venovať väčšia pozornosť, začali sa v edukačnej praxi viac doceňovať. Pojem učebný štýl sa v praxi často zamieňa s termínom kognitívny poznávací štýl. Kognícia zahŕňa poznávacie procesy, procesy získavania a spracovávania informácií. Kognitívny štýl je spôsob, ktorý človek preferuje pri získavaní a spracúvaní informácií. Učenie sa predstavuje proces v priebehu a v dôsledku ktorého mení človek svoj súbor poznatkov o svete. Mení svoje formy správania a spôsoby činnosti, postoje, svoje osobnostné vlastnosti a obraz seba samého, a to smerom k väčšej účinnosti a rozvoju. Učebný štýl je súhrn postupov, ktoré jednotlivec v určitom období preferuje pri učení sa. Učebný štýl sa vyvíja pod vplyvom pôsobenia rôznych vonkajších a vnútorných faktorov, ako napríklad žiakov prístup k učeniu sa, jeho motivácia a študijné ciele, autoregulačné mechanizmy, osobitosti sociokultúrneho prostredia, z ktorého žiak pochádza, pričom vychádza z vrodeného základu, teda kognitívneho štýlu, a v priebehu života jedinca sa mení. Učebný štýl je teda individuálnym spôsobom učenia sa, preto môžeme konštatovať, že existuje toľko učebných štýlov, koľko študentov, žiakov alebo učiacich sa jedincov. Klasifikácia učebných štýlov. Na základe štúdia dostupných zdrojov informácií o učebných štýloch môžeme povedať, že v dôsledku rozdielneho chápania individuálnych osobitostí učenia sa existuje viacero kritérií rozdelenia, typológií učebných a kognitívnych štýlov či prístupov k procesu učenia sa. Konštatujú, že zatiaľ neexistuje teória, ktorá by problematiku učebných štýlov zovšeobecnila, zjednotila tak, aby bola akceptovaná v širokej odbornej verejnosti. Uvádzame preto len niekoľko vybraných a známych klasifikácií podľa konkrétnych kritérií. Klasifikácia podľa dominancie mozgových hemisfér. Ako prvé kritérium sme zvolili dominanciu mozgových hemisfér. Pravá hemisféra je typická pre divergentný alebo umelecký kognitívny učebný štýl a pre nonverbálne myslenie a cítenie. Žiaci sú intuitívni, vnímajú skôr celok ako detaily, potrebujú vzory a preferujú analogickú metódu. Na to, aby sa učili, potrebujú určitú psychosociálnu klímu. Ľavá hemisféra je typická pre racionálny, vedecký kognitívny učebný štýl a zabezpečuje činnosti spojené s verbálnym a písomným prejavom. Žiaci, ktorí preferujú túto hemisféru, sú logickí, majú radi vo všetkom poriadok, systém. Uprednostňujú štrukturovaný štýl učenia sa aj vyučovania. Klasifikácia podľa motivácie a zámeru. Podľa motivácie a zámeru rozlišujeme povrchový, hĺbkový a strategický utilitaristický učebný štýl. Povrchový učebný štýl spočíva v reprodukovaní učiva a pasívnom prijímaní poznatkov. Žiaci preferujú pamäťové učenie, memorovanie bez väčšieho úsilia a hĺbšie pochopenie. Základný motív spočíva v splnení požiadaviek s vynaložením minimálneho úsilia a času. Prevláda u nich vonkajšia motivácia. Hĺbkový učebný štýl spočíva v snahe porozumieť učivu, vystihnúť jeho význam, rozumieť veciam a javom okolo seba.
Žiaci sa učia nie len preto, aby splnili požiadavky, ale chcú vedieť preukázateľným spôsobom naučené aplikovať v praxi. Prevláda vnútorná motivácia. Utilitaristický učebný štýl alebo pragmatický, strategický medzištýl sa vyznačuje žiakovou vypočítavosťou, snahou zapáčiť sa, votrieť sa do priazne učiteľa často i nekorektným spôsobom. V skutočnosti sa žiak o učivo nezaujíma. Snaží sa o najlepší výkon za každú cenu. Dokáže sa flexibilne prispôsobovať rozdielnym požiadavkám rôznych učiteľov a rýchlo odhaliť ich silné a slabé stránky a využívať ich vo svoj prospech. Klasifikácia podľa zmyslových preferencií VARK. Akroným VARK predstavuje prvé písmená 4 anglických slov označujúcich zmyslových receptorov. V. Vizuálny zrakový. A. Auditívny sluchový, R. Čítať, písať, verbálny slovný prejav a K. Kinestetický pohybový. Žiaci preferujúci pri učení zrak uprednostňujú učivo v obrazovej podobe. Obrázky, diagramy, grafy, mapy, fotografie, filmy, rôzne symboly. V texte si vyznačujú dôležité časti farebne a graficky. Šípky, bloky, kružnice. Majú radi bohato ilustrované a štrukturované texty, pri vysvetľovaní sami používajú schémy a pojmové mapy. Žiaci preferujúci pri učení sluch sa najlepšie učia počúvaním a verbálnou komunikáciou, diskutovaním, preto sú pre nich vhodné skupinové formy práce. Dobre si zapamätajú počuté, pri učení si učivo nahlas opakujú. Žiaci preferujúci pri učení zrak v spojení so slovom uprednostňujú prácu s písaným textom. To, čo si prečítajú, si dokážu premietnúť do pamäti a následne identicky z pamäti vybaviť. Počuté si zapisujú, dokážu pracovať samostatne, majú dobre rozvinuté abstraktné myslenie. Žiaci preferujúci pohybový učebný štýl potrebujú fyzickú činnosť, pohyb, manipuláciu s predmetmi, pomôckami. Nevydržia dlho sedieť, radi sa učia pri chôdzi. Ak na to nemajú priestor, potrebujú častejšie prestávku na krátke pohybové alebo rytmické cvičenie, potom dokážu pokračovať v učení. Majú dobrú motorickú koordináciu a s ľahkosťou si rozvíjajú psychomotorické spôsobilosti. Klasifikácia podľa spôsobu spracovania informácií. Model skúsenostného učenia Kolba vychádza zo spôsobu získavania skúseností a do pretvárania týchto skúseností do formy vedomostí. Existujúce 4 stavy uceleného cyklu skúsenostného modelu predstavujú 4 spôsoby spracovávania informácií či adaptácie na okolitý svet. Každému z nich zodpovedá nejaký štýl učenia. Získavanie konkrétnych skúseností, štýl prežívania, to je aktívny typ divergátor. Reflektujúce pozorovanie, vnímanie, to je reflektor typ asimilátor. Abstraktná konceptualizácia, myslenie, to je teoretický typ konvergátor. Aktívne experimentovanie, konanie, to je pragmatický typ akomodátor. Klasifikácia podľa teórie viacnásobných inteligencií Howarda Gardnera. Typy učebných štýlov odvodených z teórie viacnásobnej inteligencie Howarda Gardnera, na základe ktorého rozlišujeme viac typov inteligencií. Logicko-matematická inteligencia, logicko-matematický učebný štýl, lingvistická inteligencia, jazykový učebný štýl, vizuálna priestorová inteligencia, vizuálny priestorový učebný štýl, kinestetická inteligencia, kinestetický pohybový učebný štýl, hudobná inteligencia, hudobný učebný štýl, interpersonálna a intrapersonálna inteligencia, interpersonálny a intrapersonálny učebný štýl, prírodovedecká inteligencia, prírodný učebný štýl. Teória viacnásobnej inteligencie je priekopnícka a odhaluje možnosti človeka pre jeho zdokonalovanie sa. Školy, ktoré sa dôsledne venujú vyučovaniu s akcentom na využívanie, respektíve zapájanie inteligencií žiaka,
sa nazývajú aj školy zamerané na jednotlivca, pretože rešpektujú rozdiely medzi žiakmi v prístupoch k učeniu. Gardner vo svojich štúdiách mal na zreteli, že každý má všetky druhy inteligencie vyvinuté v rôznej miere a intenzite. Inteligencia vytvára jedinečný profil pre všetkých. Inteligencie sú dynamické a menia sa počas ľudského rozvoja. Inteligencie spolupracujú v rôznych konfiguráciách. Inteligencia sa môže rozvíjať prostredníctvom rôznych činností. Gardner zdôrazňuje, že správne uplatňovanie a využívanie inteligencie si vyžaduje individualizáciu výučby a výchovy, jasný prístup k vzdelávacím cieľom, využitie viacerých spôsobov prezentácie konceptov v procese učenia, ktorým by mal študent v prvom rade rozumieť. Problematika učebných štýlov žiakov je veľmi významná pre riadenie vyučovacieho procesu, má významný vplyv na efektívnosť výchovno-vzdelávacieho procesu a na výsledky žiakov. Učebné štýly je dobré poznať nie len keď sa máme učiť sami, ale aj vtedy, ak máme naučiť niečo niekoho iného. Spôsob učebného štýlu nám umožňuje urobiť to efektívne a tak, aby si to daný človek zapamätal čo najlepšie. Správne a včasné diagnostikovanie dominantného učebného štýlu a tiež reflexívna práca s vlastným učebným vyučovacím štýlom môže byť jednou z mnohých efektívnych ciest, ktoré povedie k lepšiemu vzájomnému porozumeniu medzi učiteľmi, žiakmi a rodičmi. Je mnoho spôsobov, ako určiť a diagnostikovať prevažujúci učebný štýl jednotlivca, napríklad rozhovor, pozorovanie alebo rôzne projektívne metódy. Jednou z foriem na zistenie dominantného učebného štýlu jednotlivca sú dotazníky, ktoré na základe otázok a odpovedí a ich následnom vyhodnotení dokážu určiť prevažujúci učebný štýl jedinca. Keďže každá ľudská osobnosť je jedinečná, každý z nás má svoj individuálny učebný štýl, ktorý sa môže vyvíjať alebo zlepšovať. Ak chceme v žiakoch prebudiť motiváciu a skutočný záujem o učivo a ich celoživotné vzdelávanie, je potrebné, aby si žiaci našli záľubu v objavovaní a chápaní získaných nových poznatkov. K tomu by im mali práve napomáhať ich učitelia. Je potrebné, aby dnešní pedagógovia poznali jednotlivé učebné štýly u svojich žiakov a podľa potreby tieto svoje poznatky aj uplatňovali vo svojej pedagogickej praxe. Zhrnutie. Mnohé teórie, ale aj skúsenosti z praxe dokazujú, že každý z nás má iný štýl učenia, prijímania a spracovávania informácií. Tieto štýly sa vyvíjajú a upevňujú na základe našich preferencií, vplyvov okolia, rôznych podnetov a našich psychologických črt. Učebný štýl je súhrn postupov, ktoré jednotlivec v určitom období preferuje pri učení sa. V odbornej literatúre existuje niekoľko klasifikácií učebných štýlov. Učivo zahŕňa výber známych klasifikácií podľa konkrétnych kritérií.